Peniaze z hazardu by mali ísť viac do športu. Peniaze v spoločnosti by mali byť adresné, pretože čo je najviac ako zdravá výchova detí, ako šport. Asi som to povedal aj v svojom prejave, my máme na čo nadviazať. Ja som sa snažil v rokoch 2016-20 byť pri tom, keď vznikol štátny tajomník pre šport. Boli sme pri tom, keď vznikol fond na podporu športu. Nastavili sme financovanie do infraštruktúry na úrovni 20 miliónov. Ja verím, že dosiahneme úroveň 50 miliónov. Ale ak sa dnes niekto v spoločnosti chce opýtať, prečo je to dôležité, tak je tam absolútna synergia, ktorú vidíme v okolitých štátoch, športových podujatí, cestovného ruchu, ubytovania, rozvoja talentov, mládeže. A to, čo je to hlavné, že toto ministerstvo nevzniká pre niekoho maniere. Toto ministerstvo vzniká preto, a bude tu, verím, aj ďalej, aby naplňalo tú základnú ideu, aby si športové zväzy, športoví funkcionári, hoď sú mnohí z nich už moji priatelia po tých desiatkách rokov, aby si rozhodovali o financovaní sami. Aby si definovali stavby národného významu, športoviska, aby v spolupráci s obcami riešili problémy pri výstavbe, ale cestovný ruch a šport majú budúcnosť, potrebujú nové technológie, potrebujú nové financie. Pre mňa, a dnes to poviem oficiálne prvýkrát, je prioritou, aby aj štátna lotériová spoločnosť neplatila do televízií za losovanie, ale aby peniaze s nej išli z typosu rovno do zväzov a tie si nakupovali, povedzme, vysielace práva. My nepotrebujeme, aby tu niekto losoval čísla v priamom prenose. Do toho trhu dávam jasný odkaz, že aj tí, čo na športe parazitujú ako digitálne spoločnosti, ktoré žijú zo stávok, by mali byť v prvom rade zdanovaní. Tí, ktorí odvádzajú peniaze niekde do Írska, a to je aj moja komunikácia s ministrom financií Kamenickým, že najprv zdaníme banky, poisťovne, YouTube, Facebook, všetkých tých, ktorí tu v obchodných reťazcoch zarábajú a potom sa bavme o tom, či siahneme na nejaké financie tých, ktorí tu žijeme. Takže to je aj filozofia pri zostavovaní štátneho rozpočtu a ja som tu prišiel naozaj úctivo požiadať o podporu. Tej sa nám dostalo. Ja ďakujem prezidentovi Olympijského výboru a úžasnému človeku Janovi Kovačikovi, ktorému všetci večer prajeme športový úspech, lebo opäť večer, ak fotbalový zväz uspeje, všetci sa budeme tešiť, ale málo kto sa bude zamýšľať, že aká je ďaleká cesta, kým tí chlapci si môžu dať štucne obliecť sa do dresu, zašportovať, koľko z nich sa obetovali, koľko z ich rodičov prišli o svoj život. Ten postup alebo úspech je na všetkých, ale zabudáme, že to musí nejako vznikať. Aj tie štadióny sa nerodili len tak. A preto je dôležité, aby sme do toho vnesli systém. A tak, ako som povedal, hlásim sa k tomu, nominujeme apolitického ministra pre šport, cestovný ruch, ale samozrejme, že hlásim sa aj k tej podpore, ktorú som ako človek presadil, pretože bez toho by to možné nebolo. Takže ďakujem športovej obci, bolo to príjemné stretnutie. Ja verím, že po dnešnom stretnutí si nikto, kto vôbec sa odváži uvažovať o kritike toho ministerstva, už ani ústa neotvorí, pretože toto ministerstvo je potrebné, nebude zaťažovať štátny rozpočet, my bereme úradníkov z fungujúcich rezortov. A čo sa týka financií, áno, peniaze z hazardu pôjdu do športu, ale určite to nebudú peniaze naviac, len budú adresnejšie čerpané a nebudú sa strácať pri blúdnych losovaniach v komerčných televíziách. Ďakujem. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.